Milí moji, tento príspevok budete pozerať v nedeľu, ale dnes, keď ho natáčame, je štvrtok. A o 2 alebo 3 hodinky sa začne slávnosť inštalácie nového generálneho duchovného ekumenickej pastoračnej služby v ozbrojených silách a ozbrojených zboroch Slovenskej republiky nášho milého priateľa, brata v Kristovi, plukovníka Viktora Saba. Tu a nedávno stál práve na tomto mieste, kde stojím ja, a hovoril o význame ekumenickej pastoračnej služby. Viktor je správny chlap, výborný brat, dvojnásobný afgánsky veterán. Veríme, že svojej služby sa ujme perfektne. Viktor má víťazné meno. Prajeme mu, aby vždy bol na strane víťaza, Pána Ježiša Krista. Žehnáme ti, milý Viktor.